tak minimálne polovica prípadov, ktoré sa tam vyskytnú, súvisia s alkoholizmom. Na niektorých to vidno na prvý pohľad. Niekedy je ťažké im ako prvé povedať, že ste vy alkoholik. Vyťahnú na matku nôž, na otca vyťahnú sekeru, vybehnú nahý z domu a behajú po diaľnici. Oni ich chcú umiestniť väčšinou do CPZ-ky. Rovnako je škodlivé takzvané to víkendové pitie, ako je škodlivé aj každodenné pitie malých dávok, že oni proste prestanú dýchať. Príbuzní mu donesú v malej fľaške alkohol, aby sa obnovilo minimálne pitie. To delirium prichádza. A aj u ľudí, ktorí by si to určite nečakal, sú to bankoví úradníci. V piatok idem s kamarátmi na žúr, tak vysadím liek, ale deje sa toto? Deje sa to často a stretneme sa o 5 rokov a ty budeš zrujnovaný a ja sa budem pýtať, čo sa stalo a ty mi povieš, však si mi povedal, že môžem. Podmienka je, aby ten človek, aby som ho ja doporučil na transplantáciu pečene, nestačí, že vidím, že tá pečeň na transplantovanie, ja musím vidieť, že ten pacient abstinuje. Čo je to delirium tremens? Aké má následky, alebo aký je dopad nadmerného užívania alkoholu na ľudský organizmus? Aj o tom sa dnes porozprávame v dnešnej časti relácie Záchytka s Braňom Mojsejom s doktorom Slavomírom Šuchom. Stretávaš sa s tým v svojej praxi, že zbadáš alebo vidíš pacienta a vidíš aj ten dopad nadmerného užívania alkoholu na ňom? Braňo, ja robím na urgentnom príjme väčšinou, alebo na internej iske. A ak by som to mal štatisticky povedať, tak minimálne polovica prípadov, ktoré sa tam vyskytnú, súvisia s alkoholizmom, alebo s pitím alkoholu, alebo s nadmierou pitia alkoholu v krátkej dobe. Takých už, čo nie sú alkoholici, lebo alkohol škodí pri dlhodobom užívaní, ale alkohol škodí aj pri jednorazovom excese. Takže stretávam sa so všetkými prípadmi a zhruba polovica je takých, ktorí sú následkami alkoholizmu. Na niektorých to vidno na prvý pohľad, niektorým sú už treba urobiť laboratórne vyšetrenia, iné vyšetrenia, ale u niektorých sa to dá povedať už vo dverách, že má problémy s alkoholom. A keď to nie je vizuálne vidno, tak podľa čoho vieš si to nejakým spôsobom vydedukovať? Keď sa smiem na to opýtať. Určite, tak alkohol sám o sebe je spoločensky akceptovaná droga, to vieme všetci, ktorá navodzuje určitú eufóriu a odbrzduje človeka, čo sa využíva pri spoločenských kontaktoch, na zábavu a tak ďalej. Sú ľudia, ktorí majú problém sa vôbec uvoľniť bez alkoholu a nevedia sa zabávať. Čiže pri tejto tolerancii k spoločenskom rozšírení alkoholu je veľké množstvo ľudí, ktorí už sa bez toho alkoholu nevedia nielenže zabaviť, ale už nevedia normálne fungovať. A to je vtedy, kedy ten alkohol začína zasahovať nielen do spoločenských problémových alebo spoločenských problémov, ale spôsobuje aj zdravotné problémy. Čiže ja keď napríklad mám pacienta, ktorého dovezú aj na niečo, čo nesúvisí s alkoholom a pozriem si jeho záznamy v nemocničnom systéme, vidím, že sú tam opakované úrazy, ktoré sú spôsobené nevysvetliteľnými pádmi na schodoch, na rovine, nejaké poranenia mozgu, krvácania do mozgu, zlomené rebra, to sú také typické alkoholické úrazy, ktoré či už pri tom veku pacienta alebo postavení nemajú nejaký iný dôvod, tak tam je veľký pravdepodobnosť, že ten pacient je alkoholik. Nehovorím o laboratórnych výsledkoch, pretože tie tiež veľmi často ukážu, že pacient má problém a potom je niekedy ťažké im ako prvé povedať, že sa ich spýtať, ste vy alkoholik, alebo pijete nadmieru, máte častú konzumáciu alkoholu, ale som povinný sa ich to opýtať, lebo ja potrebujem odlíšiť, či užíva alkohol, alebo neužíva. Alebo nie, či je tá príčina hepatitisu, zápalu pečene, vírusového takého, alebo či to je po nejakom alkoholickom excese. Lebo veľa ľudí podľa mňa začne uvažovať o tom, že mal by som s tým nadmerným užívaním alkoholu nejakým spôsobom niečo robiť, keď viackrát pod vplyvom alkoholu si privodí nejaký úraz a teraz je to raz, druhýkrát monokel a tak ďalej a potom začne nad tým uvažovať, čiže tá tvoja prax alebo ten urgent je vlastne taký prvý ten kontakt aj toho človeka, ktorý aj má nejakú hanbu ísť priamo za psychiatrom, ale u teba si to už vypočuje, že alebo to je otázka, vypočuje si u teba niečo také, že skúste niečo, alebo... Väčšina prípadov sú už skúsení pijúci pacienti, ktorí už vedia a už opakovane boli na
vyhľadali psychiatra a boli liečení, ale je veľké množstvo pacientov, ktorí ešte vlastne nedokázali prekonať v sebe ten pocit, že potrebujem pomoc a takýchto my vieme nasmerovať priamo na najbližšiu adiktologickú ambulanciu. Niektorí, ktorí majú poruchy správania pod vplyvom alkoholu, to je veľmi časté. Poruchy správania znie tak pekne, ale v podstate ide o to, že vyťahnú na matku nôž, na otca vyťahnú sekeru. To je porucha správania. Vyhrážajú sa, že vyskočia z okna, vybehnú nahý z domu a behajú po diaľnici. To je tá porucha správania u mladších ľudí väčšinou pod vplyvom alkoholu. Tak takých automaticky sa snažíme posunúť aj na urgentné psychiatrické vyšetrenie a snažíme sa ten detox a tie abstinenčné príznaky prekonať pod dozorom lekára. Väčšinou to je teda psychiatrická klinika, pokiaľ je ten človek z našeho telesného stavu interného schopný na hospitalizáciu na psychiatrii. A takéto prípady napríklad, keď, neviem, policajti stopnú človeka, ktorý je pod vplyvom drog alebo pod vplyvom alkoholu, väčšinou tiež, teraz som si spomenul, väzu na urgent. Prvá cesta smeruje na urgent potom alebo na pohotovosť, kde sa v podstate oni chcú umiestniť väčšinou do CPZ-ky, celý predbežného zadržania a tam potrebujú lekárske vyšetrenie. Čiže pokiaľ ten pacient javí jasné známky opilosti, intoxikácie, my ich ešte predtým až detoxikujeme, ale posudzujeme zdravotný stav, že či môžu alebo nie. Čiže veľmi často prichádzajú pacienti s eskortou, ale prichádzajú aj s eskortou práve takí dlhodobí chronickí pijani, ktorí už majú rozvratené rodiny a tí rodiny sa boja. Oni už nevolajú záchranku pre toho človeka, ale volajú políciu, aby ona zavolala záchranku a na Boha ich prosia, že zoberte jeho, prosím vás, na urgent a niečo s ním robte. Nechajte ho tam. Nechajte ho tam, zavrite ho. Áno, presne tak. To sa nedá. Častá požiadavka, ale bohužiaľ to sa nedá, lebo keď ten človek nemá sám problém, on nemá na seba náhľad na svoju chorobu, tak on veľmi často po detoxikácii sa zdvihne a odíde preč, podpíše revers, je psychicky schopný, zorientovaný, takže my ho nemôžeme zadržať. Dobre, teraz poďme k tomu, ako právnici hovoria, meritu veci. Pohľad internistu, ty si internista, ľudovo povedané, tak aby nám rozumeli. Aký má dopad alkohol, užívanie alkoholu a vôbec toto celé na organizmus? Aké sú tie... Lebo z adiktologického hľadiska sme sa tu rozprávali už niekoľkokrát, ale z tohto pohľadu tvojho ma zaujíma, ako sa vlastne ten človek devastuje doslova, čo všetko je zasiahnuté, ako to vlastne ty poznáš. Hej, tak ja som ako internista, čiže lekár, ktorý sa venuje vnútorným orgánom, nie chirurgickým spôsobom a lieči v podstate ochorenia srdca, pečene, obličiek a vysoký tlak a podobne, cukrovku okrajovo. A dá sa povedať, že alkohol poškodzuje všetky tieto orgány pri pravidelnom pití alebo pri excesovom pití, nárazovom pití. Čiže rovnako je škodlivé tzv. To víkendové pitie, piatok, sobota, ako je škodlivé aj každodenné pitie malých dávok, ktoré si možno ani okolie nezvykne všimnúť, pretože tam sa ten účinok alkoholu na organizmus sumuje. Alkohol je v podstate jasný a silný neurotoxický jed, teda to, čo považujú ľudia za pozitívny dopad alkoholu, čiže eufória, zmena nálady, odbrzdenie, to je vlastne také prvotné poškodzovanie zatiaľ len biochemické nervových buniek, ktoré potom vlastne navodzuje ten pocit opojenia, ale v podstate závisí od množstva alkoholu a opakovania, kedy tie bunky dochádza ku ich odumieraniu, či už v centrálnom nervovom systéme, v mozgu, alebo aj niekde inde. A dochádza ku takým škodám, ktoré sa už nedajú obnoviť, pretože nervová bunka sa nedá obnoviť, iba sa dá jej funkcia nahradiť inými nervovými spojeniami v mozgu. Čiže ten alkohol poškodzuje nervový systém ako prvé. Ďalší dôležitý systém, ktorý poškodzuje srdcovo-cievny systém, pretože pri pravidelnom pití tam sa dvíha tlak, krvný tlak, vidím, že skáče. Určite. Určite. Ja som to zažil, čiže ono to je veľmi nepríjemné. Hej? Pokračuj, som ťa prerušil, krvný tlak. Pravidelné pitie, nárazové pitie spôsobí veľké zaťaženie hormonálneho systému, nadobličky, pocit stresu, adrenalín ide hore. To znamená, že rýchly puls srdca, vysoký tlak, to sú tie príznaky pri akútnej intoxikácii alkoholom,
ktoré sa však môžu zmeniť veľmi rýchlo na opačné príznaky, pokles tlaku a pokles dýchania, pretože vyššie hladiny alkoholu spôsobujú útlm centrálneho systému, čiže sú popísané úmrtia nielen alkoholikov, ale hlavne ľudí, ktorí sú mladí, ktorí nie sú zvyknutí buď na vdýchnutie s vratkou, pretože už majú odbrzdený alebo zabrzdený majú kašľací reflex a vdýchnú proste to, čo vyzvracajú sa, nie sú schopní sa sami otočiť, alebo potom jasne na útlm dýchania, od dýchacieho centra, čiže oni proste prestanú dýchať. Najviac ale si myslím, že je ohrozená pečeň. Alebo nie? Pečeň je ohrozená najviac, lebo pečeň robí detoxikáciu z alkoholu, tam sa odohráva samotný chemický proces, biochemický proces, kedy sa ten alkohol štiepí na ďalšie produkty, ktoré sú zase toxické pre zvyšok organizmu a môžu navodiť tzv. Tú acidózu alebo okyslenie organizmu, ale zároveň aj poškodzujú pečeňové bunky a navodzujú aj ten stav metabolického rozvratu, sa to volá, kedy dochádza ku poklesu niektorých minerálov, sodík, draslík, ktoré sú vitálne dôležité a napríklad pri poklese draslíka v krvi je veľmi vysoké riziko, že vznikne porucha srdcového rytmu, ktorá, dajme tomu, pri takom tom víkendovom pití, excesovom, kedy ten človek pije 2 dni. Piatok, sobota. Klasický reset. Hej, ak robí si hovoria reset, ale zabudne pritom sa hydratovať, ide do extrémnych dávok, vysadí, dajme tomu, lieky, ktoré mal predtým natlak na srdce, lebo to je taký základ, vysadím lieky. To si povieme, A potom dochádza práve k tomu metabolickému rozvratu, k tým veľkým výkyvom vnútorného hospodárstva, minerálového hospodárstva alebo glykémii, dochádza k poklesu glykémie, čiže akože hladiny cukru v krvi. A proste ten človek môže zareagovať tak, že nakoniec zomre náhlou smrťou. Proste skolapsuje, hej? Tak. Čiže pečeň. Teraz myslím si, že dosť je zasiahnutý aj ten mozog, čo sme si povedali, hej? A vlastne obličky a tieto záležitosti, ktoré vlastne človek je, ktoré sú potrebné pre život. Hej? Čiže vlastne on sa ohrozuje celkovo na živote. Ja som si spomenul, a to som sa ťa chcel opýtať, prečo vždycky, keď vysadil som alkohol, tak zrazu som mal nenormálne krče v lítkach. Proste pri tých pohybových veciach to boli také bolesti, že koniec. Prečo sa toto deje? No, alkohol je v zásade sedatívna droga, ktorá utlmuje centrálny nervový systém a pri opakovanom používaní alkoholu tie receptory sú na ňo navyknuté. Ako náhle ten alkohol sa vysadí, alebo druhá možnosť je aj tá dehydratácia a strata tých minerálov, dochádza ku krčom svalov, dajme tomu. Môžu vznikať aj pri pokročilom pití, aj kvôli tomu, že ten mozog je poškodený, dochádza ku epileptickým záchvatom dokonca. Hej, to je dosť častý prvý prejav takého alkoholizmu nebezpečný, že príde mladý muž, ktorý nepríde ani opitý, ale príde pre epileptický záchvat, ale my sa zistíme postupne, že predtým 2 týždne konzumoval alkohol. A to je veľmi varovný príznak, lebo ak už takéto sú príznaky prítomné, tak to znamená, že už je to pokročilé pitie a zdevastovaný je ten nervový systém veľmi. Čiže už závislosť je tam rozbehnutá, vyvinutá. To už nie je tak, že sa ten človek pýta, mal by som spomaliť, nepijem náhodou veľa. To už je také, že on už to nevie ani korigovať a nevie si to ani uvedomiť, no, väčšinou. Lebo väčšina ľudí napríklad sa ocitne v nemocnici pri úraze, dajme tomu, čo len z toho, čo také príbehy, ktoré som si vypočul aj napriamo. A zrazu, keď bol vysadený alkohol, tak zrazu sa dostal do toho stavu, že jednoducho kolabovalo celé telo a nevedeli, čo mu je. Hej, vlastne, že čo sa stalo. A tam bolo to, že zrazu vysadil ten alkohol. Áno, väčšinou pomôže buď teda, že si príbuzní mu donesú v malej fľaške alkohol, aby sa obnovilo to jeho minimálne pitie, zabranenie takýmto abstinenčným príznakom, alebo sa musí korigovať ten abstinenčný syndrom liekmi medikamentózne. Ale v podstate ide o prejavy abstinenčného syndromu, kedy to telo reaguje okrem toho, že všetky orgány, ktoré sú poškodené, ale tlmené tým príjmom alkoholu, sú navyknuté, sa začnú vlastne zbavením alkoholu ozývať. Čiže mozog sa ozýva poruchou vedomia, ale to voláme, že kvalitatívna porucha vedomia. Človek je dezorientovaný, nevníma realitu, začína byť agresívny.
to, čo voláme delirium tremens, veľmi nebezpečný stav. To sa chcem tiež spýtať, lebo veľa ľudí si myslí, že delirium tremens, alebo delirium, keď on je v delírku, to znamená, že keď má vypité. Ja viem, že to vôbec nesúvisí s tým stavom opojenia, ale to je potom, keď sa vysadí alkohol. Áno, ja sa stretávam pomerne často, pomerne bežne s tým, že je pacient prijatý s akútnym infarktom na ISKU. Plánovaný zákrok je o 3-4 dní na koronarografii, takže tie 3-4 dní ostáva na tej ISKE. A na taký druhý tretín od prijatia práve začínajú tieto psychické, on vidí vidiny, blúdy a v podstate ten pacient stráca pojem o realite a prechádza do delíria. Čiže na taký druhý, tretí deň od náhleho vysadenia alkoholu to delírium prichádza. A aj u ľudí, ktorí by si to určite nečakal, sú to bankoví úradníci, ktorí takto z ničoho nič začnú delírovať. Sú to športovci, ktorí začnú delírovať. A opäť niekedy ten stav môže byť tak vyhrotený, že je nutné ich umiestniť na áro, kde sa musia uspať a tlmiť a až keď ustúpia príznaky toho delíria a neohrozujú ich na živote, sa môže pokračovať v liečbe tej samotného ochorenia. Áno, lebo väčšinou to sú ľudia, zase z mojej skúsenosti, ktorí sú neustále pod nejakým tlakom. Hej, trošku si pomáhajú tým alkoholom alebo inými drogami, látkami, hej, ktoré ovplyvňujú centrálny nervový systém a jednoducho myslia si, že to je v pohode, hej, až keď sa ocitnú na niečom takom, zrazu není prísun toho a organizmus reaguje. Hej. Delirium je vlastne život ohrozujúci stav. Delirium je jeden z najviac život ohrozujúcich stav u alkoholikov, ktorí pijú pravidelne a nemusí sa to na nich prejavovať nejako ináč. Tak si povedal správne, že pijú preto, aby mohli normálne fungovať. Niektorí majú hladinku celý deň 1 promile, niektorí 2 promile a nevidno to na nich. Nič šoferujú všetko, ale Nič. Ako náhle im klesne pod 0,5, tak sa trasú, tak rozprávajú od veci, tak sa nevedia dať do kože. Čiže to je práve to. A to je ten stav, kedy vlastne ľudia si rozprávajú, že vidia biele myši a to je toto? Áno, to delirium je také. A doslova to tak je, že majú vidiny. No. Čiže to sú halucinácie Ale a tak dôležité ďalej. je vedieť, že toto sú stavy, ktoré sú väčšinou reverzibilné a dá sa im vyhnúť. Čiže nie je to stav, že ten je už odpísaný, že už je v delíriu. Ja mám pacientov, ktorí majú v dokumentácii napísané delirium tremens a pred 30 rokmi. A ten človek má 80. A funguje v pohode. Funguje v pohode, áno. Ale vysadil zrejme. Určite. Vysadil alkohol, zlakol sa. V akomkoľvek štádiu poškodenia organizmu má význam prestať piť, lebo buď sa to môže u niektorých orgánov úplne vrátiť k normálnemu fungovaniu, čiže u niektorých sa dá čiastočne zlepšiť, ale aj takí, ktorí majú, dajme tomu, pokročilú cirhózu pečenia, lebo to je najčastejší následok na ochorenie na pečeň dlhého príjmu alkoholu je cirhóza pečene, tak aj takí, keď prestanú v tom štádiu piť, tak prežívajú s tou cirhózou, ale keď neprestanú, tak to je ako voľný pád do priepasti. Oni proste zomierajú. 2 metre pod zem rovno. Áno, tak. Čiže v podstate cirhóza, a toto sme si spomenuli, a taký človek, ktorý sa rozpráva sám so sebou, to je tá alkoholová demencia. Alebo jak k tomu sa dopracuje? Ja v mojej mladosti som videl v Martine niekoľko umelcov, ktorí chodievali po ulici, výtvarníci a rozprávali sa sami so sebou, šermovali rukami a robili nádherné umelecké diela. Vystavovali v galériách. Ale boli to teda alkoholici a presne tak, tie vidiny, ktoré mali, tak to nebolo delirium, ale to bola alkoholická demencia. A to sa zobrazovalo aj na tých výtvarných dielach, že oni boli postupne väčší a väčší minimalisti. Z pôvodného, dajme tomu, figurálnych kompozícií prechádzali na abstrakty a na minimalizmus. Ale keď sa to deje u tých umelcov, tak my to vidíme, že nie je to také flagrantné, ale takýto typ alkoholizmu, kde nemusí to byť zrovna vidiny, ale dokáže zničiť rozbehnuté kariéry ľudí, ktorí sú vo vysokých funkciách. Pretože, a majú všetko pred sebou, hej? Tak. Že to neprichádza v 60-ke. To prichádza v 20-ke, keď je žena pripitá, je veselá, je sexy. O chlapcovia nehovorím, ten má svet gombička. Ale keď to je v 30-ke, tak už ten človek má deti, už má problémy, ktoré prináša ten alkohol. A keď to je v 40-ke, on končí s kariérou, ak neprestane dovtedy piť. Tá kariéra ide buď stagnuje, alebo ide prudko dole. Pritom sú to ľudia, ktorí sú inteligentní, briskní, dokážu riadiť kolektívy, ale okolo tej 40-ky sa to láme a končia svoj profesný život v
v tomto veku. A to je naozaj škoda. To je veľká škoda. Ty máš súcit k tým umelcom, pretože sám si hudobný producent, vlastne tvoríš hudbu, ale poďme ďalej k takej otázke, že vlastne keď ten človek už vidí, že jednoducho je s ním takto zle, hej, stretávaš sa s tým, že jednoducho, alebo vidíš v svojej praxi, že úplne odmietajú niečo také podobné riešiť a idú ďalej napriek tomu všetkému, že ich upozorníš na to, že vy tým povieš takto, že ste v ohrození, že proste života, takto im to povieš? Áno, závisí od toho, že či som práve na urgente alebo na iske, keď som na tej jednotke intenzívnej starostlivosti internej, kde príde pacient s pečeňovým zlyhaním, žltý, kde má rozbitú zrážanlivosť krvi, kde sa mu robia modriny, kde má poruchy minerálov, kde mu puchnú nohy, má v bruchu 5, 6, 10 litrov vody, ktoré mu vypúšťame. To je tá cirhóza? Cirhóza pečenie s ascitom. Tak tam ten pacient to zoberie, lebo to cíti, že je v ohrození života. Ale ani tam nie je pravidlo, že ho to prinúti, aby začal ten svoj problém riešiť. A niektorí teda odídu z nemocnice ako keby vyliečení bez týchto príznakov a do 3 mesiacov sú naspäť, do pol roka. Čiže oni sa vracajú k tomu. A závisí hlavne na podpore rodiny, že či sú ochotní a či sa vrátia do toho prostredia. Tvoj názor je taký, že tá rodina má šancu, keď spolupracuje, hej? Vedia to nejak, hej? A to je navzájom. Ten pacient chce spolupracovať, keď má podporu v rodine. Ako náhle príde do konfliktného prostredia, kde ho niekto neakceptuje, niekto na komu záleží, tak ten človek sa obrní a on neprestáva spolupracovať. Čiže na urgente im hovorím, áno, mal by ste sa nechať vyšetriť psychiatrom. Sú ambulancie, kde sa riešia alkoholické závislosti. Odpoveď je taká, že on to má pod kontrolou, toto bola náhodná vec, prečo sa to vyskytlo, lebo bol taký a taký výskyt okolností, alebo je taká príčina, že pije, lebo ho nechala frajerka, alebo niečo podobné. Čiže tá racionalizácia toho pitia tam je, všetko okrem toho, že má problém s pitím. No. A takí nie sú moc ochotní na spoluprácu. Dobre, a teraz taká téma, ktorú som zachytil, to Slováci to nejaké percento, alebo neviem aké, ale dosť veľa ľudí som počul, že vysadzuje na víkend, hej? Ako sme to hovorili, Víkendové pitie. Weekend heart syndrome. Weekend heart syndrome, áno. Hej, vo svete to volajú holiday heart syndrome, že vysadí lieky na tie dni, keď ide piť. To znamená, Slovák vysadí, že v piatok idem s kamarátmi na žúr, tak vysadím lieky, to sú lieky na srdce, hej, alebo tieto veci. V horšom prípade aj na cukrovku, inzulín si vysadí. To no, ty to vieš z praxe, čiže toto chcem tvoj názor. Mne sa stáva, že pri nedeľných službách alebo pondelkových sa prijímajú pacienti nie že so zlyhanou pečeňou a opití. Oni sú už triezvi, ale prijímajú sa pre dekompenzovanú cukrovku. Prijímajú sa v stave, ktorý ich ohrozuje na živote, so zmeneným pH krvi, s tak rozbitým vnútorným prostredím. Ale deje sa toto? Deje sa to často. On vysadí lieky kvôli tomu, že idem si vypiť? No čo ti prvé povie lekár, keď ti napíše liek na tlak? Že nemáš piť. Nesmiete piť s tými liekmi. Keď ti dá lieky na riedenie krvi, toto sa nemôže s alkoholom. Na cholesterol to isté, to je prvé. Takže oni, keďže idú na tú spoločenskú svoju udalosť každý piatok, alebo však narodeniny sú okolo, dôvod sa nájde teda. Čiže oni tie lieky vysadia, aby ju posluchli toho lekára. Čo v podstate u niektorých liekov platí opak, že ako náhle sa idete doraziť alkoholom, mali by ste sa dvojnásobnú dávku, aby ste to kompenzoval. No ale aký je dopad? Však ten človek potom, jak si hovoril, že v pondelok sa tam objaví a čo má? Rozhádzané všetko? Áno, tak ten s tým rozhádzanou cukrovkou, ten musí rovno na infúzie, na prístroje, na umelú výživu. Ten, čo má, a sme radi, keď sa z toho dostane, ten, čo má, dajme tomu, srdcovú arytmiu, tak sme radi, že nezomrie na ulici, že ho zresuscitujú pre tú srdcovú arytmiu, lebo to môžu byť komorové tachykardie, to môžu byť náhle výpady srdca, to sú tie akutné príznaky. Čiže ten víkendové srdce, ako sa to volá, alebo prázdninové srdce, to je vlastne akútny následok tej zmeny minerálov, ktoré keď klesne hlavne draslík, tak dochádza ku takej zvýšenej aktivite srdca plus tie hormóny, adrenalín, noradrenalín, dehydratácia. To všetko spôsobí, že ten človek ide po ulici, náhle dostane takú arytmiu, že ak není poruche ten prístroj, ktorým sa buchne, tak on to neprežije.
A čo by si povedal takému človeku, možno nás teraz pozerá, že aby to nerobil? Akým spôsobom by si mu to povedal? Alebo prečo by to nemal robiť? No, každý si ide svojou vlastnou cestou, ale pokiaľ nechce spáchať plánovanú samovraždu, alebo ani by sa neprechádzal podľa mňa na 10. poschodí po zábradlí na balkóne bez istenia. A to je v podstate to isté. Čiže ja by som povedal, čiže to je vlastne to isté. Vy nechodíte so zavretými očami cez cestu. Hej? Nechodíte ani to, že by ste išiel po odkvapovej ríne z 5. poschodia a sa spúšťal dole. Ale vysadíte lieky a idete piť. Je to presne to isté riziko pre vaše zdravie. Čiže keď sú nasadené lieky lekárom, keď sú predpísané a má ich človek brať, tak musí ten alkohol vynechať a tieto prerušovania... Alkohol by mohol vynechať, ale keď ich nevynechá, aspoň nech nevynecháva lieky. Lebo tie lieky z dlhodobého hľadiska sa nesmie na ne piť, ale sú lieky, ktoré bránia práve tomu rozbušeniu srdca, tej arytmii. Sú lieky, ktoré bránia dehydratácii a podobne. Že to je práve to, čo by nemali tí ľudia robiť. No. Toto by doporučujeme konzultáciu s vlastným lekárom, určite. Že ktorý liek, jak funguje, lebo na to... Ale lekár ako taký vždy povie, radšej nepíte a užívajte lieky. No. Není žiadne bezpečné množstvo alkoholu. Napríklad, čo sa týka červeného vína, to nie je fáma, akože červené víno obsahuje ten resveratrol, ktorý je zdravý, ale aby tam bolo také množstvo toho resveratrolu, ktorý má akože opodstatnené účinky na to vychytávanie voľných radikálov a na to predĺžovanie života, francúzsky paradox. Tak to by sme museli vypiť toho vína na litre, čiže by došlo k poškodeniu. A ako náhle ja pacientovi poviem, že no tak môžete si to červené víno občas dožičiť, občas to znamená, že on podľa svojej tolerancie a chuti vypije od 2 deci po 7 decku každý večer. Lebo lekár povedal, že to je zdravé a môže. Čiže to odporúčanie v ambulancii miernej konzumácie je veľmi sporné, pretože tá mierna konzumácia alebo občasná konzumácia je veľmi individuálna a ľudia si to teda prispôsobujú sami sebe. Hovorí sa, a je to téma veľká, že vlastne aké je bezpečné množstvo alkoholu pre ľudský organizmus. No. Ja si myslím, že žiadne, hej, ale v tomto prípade možno, hej, v tomto prípade, keď je ten človek zdravý, hej, a má tieto doporučenie, že dajte si deci červeného vína, tak v tomto prípade je to asi bezpečné. Hej. Keď není závislý. Bezpečné z hľadiska toho, že ten alkohol v tej chvíli mu nespôsobí nič, ale keď dáme 100 ľudí, ktorým povieme, že môžete si dať deci vína, tak to pravidelné pitie spôsobuje to, že on sa cíti dobre po tom deci vína, tak si dá na ďalší deň, chce byť ešte o hodinu dlhšie hore, dajme tomu, že tak si dá 2 deci, 3 deci. A z tých 100 ľudí vyprodukujeme, dajme tomu 30 pravidelne pijúcich, pravidelný čas a tá pravidelnosť spôsobí to, že vznikne závislosť a tá závislosť zase u niektorých spôsobí to, že im začne ten organizmus zničiť. Čiže z tých 100 ľudí možno, že 10 skončí s poškodením organizmu, ktoré im skráti život alebo zníži kvalitu života, alebo rozbije rodinu, alebo kariéru, spoločenské vzťahy a tak ďalej. Čiže je to pravidelné pitie malých množstiev alkoholu. Tam je nebezpečné hlavne tá pravidelnosť pri tom. Môže viesť ku závislosti. Aj keď ten samotný alkohol neškodí, ale on neškodí v tejto chvíli. Ale stretneme sa, ja ti poviem, Braňo, môžeš si dať každý deň 2 deci, alebo pol deci, jasné. Stretneme sa o 5 rokov a ty budeš zrujnovaný a ja sa budem pýtať, čo sa stalo. A ty mi povieš, však si mi povedal, že môžem. To je klasická... To je to riziko. Mal som tu takéhoto hostia, ktorý presne na tom sa sklzol, že doporučil mu to lekár a tak ďalej, ale to proste dáme bokom. Hej, ale ja to hovorím, nie je žiadne množstvo alkoholu bezpečné. Nie je žiadne množstvo alkoholu bezpečné. Si myslím, že v tom sa zhodneme. Teraz sme spomínali ešte to ťažké slovíčko tam, čo by verejnosť mala vedieť, tieto informácie v rámci osvety. Kardiomyopatia. Hej. Toto ma zaujíma, pretože to je taká dosť častá otázka, ako vidím na tých fórach. Čiže rozprávali sme sa o tom, že alkohol poškodzuje pečeň, poškodzuje mozog, áno. Ale málo sa vie o tom, že alkohol spôsobuje tzv. Alkoholickú kardiomyopatiu, čiže poškodenie svaloviny srdca, to je v preklade kardiomyopatia. A to poškodenie neprichádza opäť niekedy v 60-ke, v 70-ke, po 40-ročnom pití, ale niektorí ľudia sú náchylnejší, či už geneticky, alebo nie. A keď takto chodia 3 kamaráti, ktorí pravidelne popíjajú, každý večer vypijú svojich 5 pív alebo nejakú dávku. Čiže vôbec sa ani neopíjajú. To nemusí byť ani opíjanie, ale jeden z nich môže skončiť práve s takou alkoholickou kardiomyopatiou.
a skončí s ňou teda okolo 35-40 ročný. Čiže ten človek má srdce 80-ročného človeka. A on, keď na to príde, že to má, to je väčšinou už tá kardiomyopatia tak pokročila, že on sa aj musí liečiť ako 80-ročný človek, ale čo je horšie, má aj prognozu ako 80-ročný človek, čo sa týka dožitia. Ak neprestane piť, tak on môže zomrieť do roka, do 2 na nejakú náhlu príhodu srdcovú, či už zlyhanie srdca, alebo tú arytmiu. Ak prestane piť, tak sme radi, keď sa udrží na tej určitej úrovni funkcie srdca čo najdlhšie, ale väčšinou to srdce postupne sa oslabuje, lebo to už je, a podľa toho, ako je pokročila tá kardiomyopatia, to poškodenie srdca, tak tá životnosť týchto ľudí je od 5 do 15 rokov, niekedy aj menej aj... S týmto, hej, keď a to sú tí 35-40 roční, no. Čiže tam treba naozaj akékoľvek množstvo alkoholu vysadiť, lebo ten alkohol škodí práve nejakým iným spôsobom ako ostatným ľuďom, keď dovedie na tú kardiomyopatiu. Super, to sme si povedali. Teraz pre tých ľudí, ktorí napríklad, áno, dobre, konečne sa odstrihlo od toho alkoholu, začal abstinovať, realizoval odvykaciu liečbu a teraz ja si myslím, že popri tom doliečovacom procese, hej, u svojho psychiatra, adiktológa, terapeuta, je dobre aj tie interné vyšetrenia, ktoré by si mal dať urobiť, pretože robí mu dobre, keď tie čísla sa upravujú, hej, regenerácia, pečenie, hej, to sme si povedali dneska, i keď mne povedala psychiatrička raz, že jednoducho dobre, 100-krát sa môže zregenerovať, ale raz sa to môže zaseknúť. Čo, pochopil som to, ale vysvetli to ako internista, že čo vlastne sa môže zrazu stať. Čiže treba si uvedomiť, že ten alkohol sa metabolizuje v pečeňovej bunke a pri tej metabolizácii vznikajú produkty ako tuk a voľné radikály a toxické produkty, ktoré tú pečeň priamo poškodzujú, takže tá pečeňová bunka je odumiera. My vieme ako internisti skontrolovať aktivitu tých pečeňových enzymov a tam sú dva druhy enzymov. Jedné nám hovoria o tom, že ako rýchlo sa rozpadá pečeň, odumierajú tie bunky a druhé ako a koľko veľa produkujú tých enzymov tie bunky, ktoré sú ešte aktívne. Čiže my vieme z toho posúdiť, či toto je akútne zhoršenie následkom akútneho pitia, alebo či to je zvýšenie pečeňových testov niektorých iných pri chronickom poškodení a chronickom alkoholizme. Čiže ja sa pozriem na výsledky a viem, tento pacient pil 3-4 dní pred tým, ako šiel na odber krvi, mal nejaký záťah a potom šiel na odber krvi. Ale poviem, toto je pacient, ktorý buď pije pravidelne, menšie množstva, alebo mal tú pečeň už poškodenú alkoholom. A v podstate poznáme také viaceré fázy. To prvé poškodzovanie pečenie je tá steatóza, stukovatenie. Kedysi sa bola exaktná diagnóza pre tých, čo nepijú, že nie je alkoholická tuková choroba pečene. Už sa od toho upustilo, lebo aby sa nespomínal slovo alkohol u tých, čo nepijú, takže to už je metabolicky asociovaná steatóza pečene. Ale to je tak časté pri tých alkoholíkov, táto prvé štádium, že to bolo, že alkoholická steatóza pečene. To je ešte čisto reverzibilné štádium, ktoré sa môže vrátiť úplne k norme. Ten organizmus vôbec nemusí mať známky poškodenia po niekoľkých rokoch abstinencie. Potom ďalšie štádium je prechod zo steatózy do fibrózy, kedy už tie pečeňové bunky odumierajú v takom množstve, že sa nahradzajú väzivom a keď množstvo tých buniek sa pokročí natoľko nahradených väzivom, že... To je tie žlté oči už začínajú, tak alebo potom, to ešte nie? To ešte nemusí byť, ale môže to už byť vtedy, lebo tá pečeň môže náhle zdekompenzovať z hľadiska svojej funkcie, funkčnosti, lebo tam sa tvoria, dajme tomu, zrážacie faktory, stvoria sa tam, bilirubín sa tam odburáva. A keď tá pečeň náhle zlyhá, tak sa stúpne práve tieto parametre. Prestane sa krv zrážať, človek môže vykrvácať, alebo ožltne. Hej. Ožltne, hej. Lebo Pri cirhóze nie je nevyhnutné, aby bol človek žltý a mal zlé pečeňové testy, lebo už môže mať tak málo funkčného tkaniva pečene, že už tie testy nedokáže ani zvýšiť tá pečeň. Vtedy zase nastupujú tzv. Vaskulárne cievne príznaky ochorenia. To je tá, zase má tu nárez portálna hypertenzia, čiže zvýšený tlak v dolnej dutej žile, ktorá vlastne odvádza krv z brucha cez pečeň do srdca. A keď sa ten tlak zvýši príliš, tak sa pri tom pretlaku preniká voda do brucha, do voľného priestoru a tým ľuďom rastie to brucho. Extrémne prípady majú aj 30-40 litrov v tom bruchu a extrémne prípady, ktoré ale nie sú zriedkavé, chodia raz za mesiac, za 2 týždne na pichnutie do brucha a vypúšťa sa im tá voda do, ja neviem, kľudne sa môže aj do zaváraninovej fľaše. Pred 30 rokmi sa položila fľaša od uhoriek a vypúšťalo sa 10 litrov. Teraz je už sofistikovanejšia metóda lege artis, ale v podstate je to presne to isté. To som si zažil s jedným človekom. Teraz ešte taká dosť diskutovaná téma je, hlavne medzi tými takými
bohemmi, že veď si dám transplantovať pečeň. To si dopijem svoje, mám dosť peňazí, dám si transplantovať. Hej. Čo ty máš, pre mňa to je úplne dezilúzia, hej, ale proste tak si povedia, že však to pečeň sa dá transplantovať, ale ja hovorím, však to není také jednoduché. Srdce sa dá transplantovať, pečeň, plúca, čokoľvek, ale treba na to splniť určité kritériá, ani nie tak finančné, lebo to si môže zaplatiť, ak si to môže zaplatiť, ale medicínske. Tam môže byť poškodenie ostatných orgánov také, lebo my poznáme hepatorenálny syndrom, čiže syndrom, kedy zničená pečeň zničí obličky, čiže to už nestačí pečeň transplantovať. Ten pacient by chodil ďalej na dialýzu, to už treba aj obličky transplantovať. A nájdite darcu pečenia a obličiek pre jedného človeka. Jak to vlastne prebieha pre takého laika, ktorý nás počúva teraz, že jak prebieha vlastne doporučia, alebo som už úplne v tom štádiu, že proste mi pečenie funguje, doporučia ma, no tak už ste v tom štádiu, že musíme transplantovať pečeň. Čo teraz Podmienka je, aby ten človek, aby som ho ja doporučil na transplantáciu pečene, nestačí, že vidím, že tá pečeň na transplantovanie, ja musím vidieť, že ten pacient abstinuje. Pretože pol roka minimálne pol roka je tá doba taká v podstate a vyhodnocuje si to hlavne transplantačné centrum pre stredoslovenský kraj v Banskej Bystrici. To je Banskej Bystrici je jedno, len nie na Slovensku. No, je možné, že aj na celé Slovensko. Čiže tam oni posúdia, že ten človek, či je transplantovateľný a či abstinuje. A v podstate stretol som sa s takými prípadmi, že ten človek sa naozaj dokázal zmeniť, prestal piť, transplantovala sa mu pečeň a funguje ďalej. A zmenil nastavenie a funguje. Ale musel zmeniť to nastavenie vnútorné a to sa nedá len na základe vlastnej vôle, pretože to poškodenie mozgu a psychiky je také, že ten človek málo kedy dokáže sám bez pomoci a preto to sú ľudia, ktorí naozaj spolupracujú s adiktológmi, s psychológmi a so svojím všeobecným alebo internistom, lekárom a naozaj je to komplexný prístup. A stávajú sa aj také prípady, že transplantovanú pečeň do roka zničí znova. Aj s tým som sa ustretol. No. Ďakujem za takú vyčerpávajúcu odpoveď na tú tému a teraz ešte záverom by som spomenul taký jeden príklad. Veľa napríklad v mojej praxi zase sa objavuje taká situácia, že mi povie tá mama alebo otec toho dotknutého závislosťou, že veď ten človek 10 dní nič nejedol, iba pil. Vie ten organizmus úplne fungovať iba z alkoholu, že proste, že ten človek absolútne nie je, alebo zje jeden tavený syr, trojuholník, lyžičku polievky, ale naozaj týždeň popisujú, nič nie je ten človek, iba tam leží a pije alkohol dookola a chodí iba na vecko, naspäť a koniec. To je všetko, maximálne do potravín roztrasený a to je čo? Nie je to zriedkavý stav, ten alkohol ako teda droga, v tom centrálnom systéme navodí taký stav, že ten človek nemá základné pocity. Nielen, že nemá pudy základné, ale necíti ani hlad. Cíti len potrebu piť. A títo ľudia v podstate potrebujú najprv uspokojiť to, aby sa napili, aby dostali svoju dávku. A tá strava že není hladný? No, nie je hladný, pretože je utlmený z toho alkoholu. A ďalšia vec je taká, že ten alkohol je samotný zdroj kalórií. Každý alkohol obsahuje určité množstvo kalórií, takže je to veľmi taký, že dajme tomu čúčo. Hej? Prečo dokážu sociálne slabší občania žijúci na ulici, nepoviem slovo bezdomovci, prečo dokážu každý deň vypiť 2 litre čuča, lebo to ich drží pri živote, lebo tam sú kalórie, tam je cukor, je tam ten alkohol a nie je to príliš koncentrované. Oni na tom dokážu žiť 5-6 rokov aj dlhšie možno a zomrú na nejaké zamrznutie na tej ulici. Čiže oni síce iba pijú, ale to si dodávajú pomerne veľké množstvo cukru do organizmu. Čiže cukor je tam. Základné potreby si oni pre mozgový systém, pre nervový systém, pre orgány z hľadiska energie dodávajú tým alkoholom. Ale tá devastácia organizmu pri takomto pití je taká, že oni nakoniec vždy skončia v nemocnici a skončia buď teda s delíriom, kedy už nevládzu piť preto, lebo začnú zvracať, lebo dostanú tomu zápal žalúdka, krvácanie zo žalúdka, alebo už sa nevládzu pohnúť v prostate už kvôli tomu pitiu. A po takomto, ako sa ty povedal, 10-dňovom nejedení a iba pití, to je taká rýchla cesta do nemocnice v takom závažnom stave, kedy je to tak pol na pol, či to prežije ten človek, a to je jedno, či má 30 rokov alebo 60, či to prežije, alebo to neprežije. No. Dobre, čo som nepovedal, čo by sme chceli povedať pohľadom internistu, keď máme
možnosť to povedať? Na niečo som možno zabudol. Skús. No, ja by som chcel povedať toľko, že na tom urgente vidíme maturantov, ktorých dovezú spred Stužkovej, spred kina, nájdených ležiacich na ulici a majú také množstvo alkoholu v krvi, že ak by sa im nepomohlo, tak zomrú. A to je tá otrava alkoholom? Otrava alkoholom. To ich pitie bolo spoločenské. Čiže to je jedna vec. Na toto si treba dávať pozor a je to veľmi smutné. Potom, sú aj deti? Sú aj deti, sú aj pod 18. To znamená... Aj my sme, teda ja, alebo na gymnáziu, keď sme mali maturitný večierok, alebo čo to bolo, tiež sme mali pod stolom donesené víno, však sme všetci boli chlapci, ktorí boli takíto. Teda neviem, či všetci, ale ja som bol taký. Všetci sme boli asi. Čiže, ale následkom toho môže byť úmrtie a to si potom celá tá trieda bude vyčítať do konca života, ktorá by touto dopustila. Lebo to nie sú takí, čo pijú celé štúdium, to sú premianti, ktorí nepijú nikdy a tí potom na to doplatia. Čiže taký človek, že proste celé štúdium je vzorný, všetko, nepije alkohol, ale keďže prišla tá maturita, prišla tá Stužková, tak teraz to je ten deň, kedy on aj napriek tomu všetkému, on ten alkohol si dá a vtedy je tá zrada. Lebo tie prvé poháriky otupia pozornosť, ostražitosť. Čiže na to rodičia by mali aj rodičia, hlavne kamaráti. Ale aj ten kolektív. No a potom ešte jednu vec by som povedal, že veľmi často prichádzajú do nemocnice pacienti po prvom epileptickom záchvate, ktorý je taký veľký varovný signál, že už tu naozaj treba prestať piť, pretože ten nervový systém tým epileptickým záchvatom ukazuje, že už to ďalej nezvládá a že dochádza k jeho zrúteniu. Ten epileptický záchvat, ako keď bol taký zrútenie toho nervového systému. Ten človek sa zľakne. Môže zľaknúť, nemusí. Normálny človek sa zľakne, ale nie každý. Ale to je taký veľký varovný signál, že kto pokračuje v pití po epileptickom záchvate, či už to dostal ako abstinenčnom syndróme alebo na vrchole pitia, tak ten už naozaj riskuje, že jeho cesta životná bude veľmi krátka. Ďakujem za vyčerpávajúce odpovede. Dnešným môjim hosťom bol doktor Slavomír Šuch.